ničivý hurikán. Prosím vás, pomôžte mi! Tá loď sa potápa! Ich postaví pred najťažšiu životnú skúšku. Mayday! No, Pane Bože! Ty žiješ! Ty žiješ! Pane Bože! Dobrodružný film Pozri sa na mňa, budeš v poriadku. Podľa neuveriteľne skutočnej udalosti Mám dolámané rebra. Som len na príťaž. No. Nenechám ťa teraz odísť. Vždy ťa budem milovať. Kým prišla búrka vo štvrtok o 20:25 na Pluske.